Čaute všetci, moje meno je Sela C, ja vás vítam pri dnešnom videu. Viete, som spáč, extrémny spáč a najradšej by som prespal celý deň v posteli pod perinou, hlavne keď je teraz vonku odporné, hnusné a depresívne počasie. Zároveň však chcem byť produktívny a chcem toho za deň stihnúť čo najviac. To ale úplne nefunguje, keď sa zobudíte o 11. Tak som na sebe vyskúšal jeden zaujímavý experiment. Skôr ako sa vrhneme na tento experiment, budem rád, keď pacnete odber, ak tu ešte odber nemáte a hodíte mi follow aj na mojom Instagrame. No a ak by ste chceli aj vy takúto peknú čapičku, tak bežte čeknúť Foodshop a použite kód SLANCY10 pre zľavičku. Poďme na to. V tomto experimente išlo o úplne jednoduchú vec, a to vstávať 7 dní skoro ráno. Konkrétne 6.30. Áno, viem, že kopec z vás vstáva 6.30, dokonca aj skôr 4.20. Chápete? To je úplne super a všetkých vás za to obdivujem, ale tento experiment nie je o vás, je o mne a pre mňa vstávať 6.30 je absolútne nereálne. Teda, to som si aspoň myslel pred týmto experimentom. Na začiatok si dáme pár faktov o mojom spánkovom režime pred týmto experimentom. Bežne som chodil spávať medzi polnocou a jednou a vstával som medzi 9 a 11. Niekedy cez víkend sa mi podarilo spať až do jednej. Absolutný extrém. Aj keď som spal takto dlho, cítil som sa byť počas dňa unavený, nebol som takmer vôbec produktívny a ak som bol produktívny, tak som sa do toho musel strašne nútiť a tlačiť sa do akejkoľvek roboty. A počas dňa som pociťoval nervozitu, bol som zlý na ľudí okolo seba. Aj napriek tomu, že som extrémne dlho spal, som sa cítil byť vyčerpaný. Poďme sa pozrieť na vsúky, ktoré som si natočil na GoPročku každé ráno a každý večer. Dobre, nebolo to úplne každý krát, ale snažil som sa to robiť čo najčastejšie. A po týchto vsúkach sa pozrieme aj na dokument, ktorý mi vypracovala zdravotnička, ktorý sa týka tohto experimentu. Sú tam veľmi zaujímavé informácie a poznatky, ktoré určite aj mnohým z vás pomôžu. Poďme na prvý deň. Prvý deň bol absolútne fiasko. Išiel som spať niečo pred jednou a naivne som si myslel, že sa mi podarí vstať 6.30 úplne v poriadku a bez problémov. Je 1 hodina v noci. Absolútne netuším, ako vstanem 6.30 zajtra ráno. Každopádne budík je nastavený. Dobrú noc. No, trošku som si pospal dlhšie ako do 6.30, je 9 hodín. Ja som 6.30 vstal, ale keď som videl, že vonku je ešte tma, tak som si povedal, že ešte pol hodinku do 7. A vlastne som sa budil každú pol hodinu, keď mi zvonil budík, aby som ho stopol. A reálne som sa zobudil 8.30 a prebral sa teraz o 9.00. Takže prvý deň je extrémny fail. A dneska budem musieť ísť spať skorej, určite, aspoň o polnoci alebo o 11:00 už, aby som ležal v posteli. To sa mi nejako nepodarilo. Vykopal som sa z postele a išiel som robiť to, čo v daný deň potrebujem robiť. Večer som však zvolil taktiku, ktorú mi navrhol môj brat. Dneska mením taktiku, keďže chcem, aby tento experiment mal nejaký výsledok. Vlastne výsledok bude mať tak či tak, ale je 23:24. Keď pozasínam svetla, dám si telefón ďalej od seba. Keď budem chcieť vypnúť budík, tak sa budem musieť reálne postaviť z postele a už do nej znova nevliesť. Teda to je môj cieľ, ale je dosť možné, že ten budík proste vypnem a láhnem si znova. Dohodli sme sa s Evženom, že pôjdeme zajtra okolo 8:00 si zaboxovať. Čiže ak vstanem o 6.30, do takej pol 8.00 sa dokážem prebrať, niečo malé zjesť, dať si sprchu a ísť na box. Pevne verím, že mi táto taktika vyjde. Tak uvidíme, ako dopadne druhý pokus vstávania. Dobré ráno, vonku ešte tma. Ty kokos, extrémne som rozbitý. A nie až tak, ako som si myslel, že budem. Idem si spraviť čaj, idem sa asi osprchovať a pripraviť si veci na box. Som pekný takto, o 6.30 ráno. 7.42, krásne čerstvý. Musím povedať, že je to pekné vstať tak skoro, vidieť ako vychádza slnko. No uvidíme, snáď to vydržím celý týždeň. No a na druhé ráno sa mi to podarilo. Krásne mi svietilo slnko do bytu, všetko bolo také čerstvo po zobudení. Pozrel som si dokonca
Spider-Mana na Netflixe, kým sa Evžen vychystal do gymu. Mal som feeling, že som sa vrátil do doby, keď som bol malý chlapec a vstával som do školy a kým sa môj tatko pripravil na to, aby ma odniesol do školy, tak som pozeral rozprávky s kakaukom a s maslovým rohlíkom. Deň ubehol úplne fantasticky, spravil som všetko, čo som potreboval, bol som plný energie, bol som extrémne produktívny, ale okolo 4. som začal pociťovať únavu. Nejak sa mi ju podarilo prekonať a zaspal som, myslím, že niečo pred polnocou. Máme deň 3, alebo ráno 3 z tohto môjho projektu. Vonku je otrasné, hnusné počasie a všimol som si, že sa mi vstáva oveľa lepšie, keď je vonku pekne, keď svieti slnko, pretože to slnko mi svieti do izby a dokáže ma zobudiť. A keď je takto hnusne zamračené, tak mám chuť ostať doma celý deň a nič nerobiť. Ja som vstal na prvý budík 6.30, ktorý mi z nejakého dôvodu tak hučal, že som skoro ohluchol, tak som ho típol a zobudil sa o 6.45 a odvtedy som až doteraz, je 8 hodín, až doteraz som ležal v posteli a pozeral si veci na telefóne, takže dneska bude jeden z tých pomalších a horších dní, nevadí. Rovnako ako druhý deň som bol dosť produktívny a mal som oveľa lepšiu náladu. Začal som sa cítiť silnejší a jednoducho plnší energie. Pocit únavy na mňa počas dňa neprišiel. Začal som pociťovať únavu až okolo 8 večer. Vtedy som si povedal, že kokos, teraz je ten správny čas si dať čaj a ísť spať. Neurobil som to, samozrejme, že som bol hore zase do nejakej 11. alebo polnoci, ale v tomto čase už som bol v posteli a snažil som sa zaspať. Overall, dosť pozitívny pocit zatiaľ z tohto experimentu. Najväčší problém v tejto challenge je chodiť spať v normálnu dobu. Dobrú noc. Ľudská, dobrú noc. Dobrú noc. No, je 0.41, neviem ako vstanem. Normálne, lebo ťa zobudím. Ale ľudská nemá problém so skorým vstávaním. Takto ma budeš ráno budiť? Mhm, takto. Dobrú noc. Jedna vec, ktorá ma extrémne baví na tomto ranom vstávaní, je vidieť vychádzať slnko a vidieť svetlo, ktoré mi hádže do bytu. Ale vec, ktorá není super, je, že musím vstávať. Aj ja by som napríklad ešte rád si pospal tak hodinku. Je štvrť na 8 a ja sa idem pripraviť na bike, lebo ideme jazdiť s kamarátom traily konečne, takže dúfam, že budem mať na to energiu. Keď máte pri sebe vašu priateľku, skoré ranné vstávanie je to posledné, čo chcete urobiť. Spravil som si raňajky, to je inak ďalšia vec, ktorú som si všimol, že keď vstanem takto skoro, dokážem a stihnem sa nájsť doma. Doteraz som vždycky prišiel do štúdia a išiel som si niečo kúpiť, takže dá sa to brať aj tak, že šetrím trochu peniaze, keď vstávam takto skoro a mám doma čo jesť. Deň prebehol v poriadku, žiadnu únavu som nepociťoval, feeling pozitivity a produktivity ostával stále rovnaký a zaspal som niekedy okolo polnoci úplne v pohode bez problémov. No a teraz prichádza najhorší deň z celej tejto challenge, z celého tohto experimentu a to je 5. deň, čiže piatok. Ráno sa mi absolútne nedalo vstať, budík som mutoval jeden za druhým, vypnúť. Podarilo sa mi prebrať asi okolo 8.30 a ležal som v posteli možno do 9.30. Vybral som sa do štúdia a necítil som sa nejako zle, ale čím ďalej išiel deň, tým horšie a horšie som sa začal cítiť. Nedokázal som sa dokopať žiadnej robote a okolo 4. po obede to na mňa celé doľahlo. Som v štúdiu a je 3:30, ráno som zabudol natočiť moje nejaké pocity. Každopádne necítim sa dneska moc dobre. Vôbec neviem, čím to je, že čím som unavený z celého týždňa, alebo čo sa deje. Dúfam, že na mňa nelezie nejaká choroba. Dnešný deň je ťažký, veľmi. Je to piatok, 5. deň tejto výzvy a dúfam, že je to len taká kríza a že naozaj neochoriem. Chcel som točiť, alebo si pripraviť aspoň video, ale absolútne sa mi nechce. Nemám silu na to proste. Lahol som si na gauč v štúdiu, zaspal som, zobudil som sa asi okolo 8, absolútne vypnutý a vyčerpaný. Po tomto incidente som napísal kamarátke Karolíne, je zdravotníčka,
A ozval som sa aj kvôli tomu, aby toto video alebo tento experiment mala nejakú odbornú zložku. Neviem, prečo mi to nenapadlo urobiť pred týmto experimentom, možno by som sa vyhol rôznym ťažkostiam, ktoré nastali. Vysvetlila mi, že moje telo dostalo šok. Mojemu telu chýbali tie hodiny, ktoré som nenaspal, keďže som stával skorej. Najväčšiu chybu, ktorú som spravil v tomto experimente, bolo to, že som takto drasticky zmenil svoj režim. Z celého tohto experimentu bol najťažší víkend. Bál som sa víkendu, pretože spávam strašne dlho cez víkend. V piatok som nešiel spať nejako extra neskoro, ale napriek tomu som v sobotu vstal až okolo 8:30, no vykopal som sa z domu až o nejaké 11. Čakal som, že víkend bude ťažký, nečakal som ale, že to dopadne takto, ako to so mnou dopadlo. Každopádne zajtra je nedeľa, posledný deň tejto challenge a neviem, či zvládnem vstať aj v nedeľu 6:30. Je to extrémne skoro na mňa. No a nedeľa, tak tá bola úplne v hajzli. Predošlé časy 7:30, 7:15, 8:30. Vôbec. Zobudili sme sa asi okolo 10:00. Prebral som sa strašne unavený, až dokonca prespatý. Jednoducho až taký nepríjemne pomalý deň. Presne toho som sa bál, že počas víkendu moje telo bude potrebovať dospať celý ten týždeň a myslím si, že presne to sa aj stalo. Počas celého tohto experimentu som sa cítil výborne. Bol som plný energie. Nebol som vôbec nervózny, mal som chuť do roboty, veľa som toho stihol za deň, bol som produktívny, mal som kopec zaujímavých nápadov na nové videá. Poďme sa teraz spoločne pozrieť na tú prezentáciu, nazvem to skôr dokument, ktorý spravila Karolína na základe mojich nejakých inputov a informácií, ktoré som jej dal. Spánok má 5 až 7 cyklov, každý z tých cyklov má 60 až 90 minút a každý cyklus má 4 fázy. Je veľmi dôležité, aby každá z týchto fáz v danom cykle prebehla úplne celá. Poďme sa pozrieť na čísla pred experimentom, ktoré sú úplne extrémne. Priemerná doba môjho spánku bola 9,5 hodiny. Prvá zaspávacia fáza trvala pol hodinu až hodinu, čo normálne by mala trvať v priemere 15 minút. Kvalita spánku bola naozaj veľmi nízka. Počas môjho experimentu sa zlepšila priemerná doba spánku, podarilo sa mi upraviť čas týchto jednotlivých fáz do normálu. Začal som spávať pred polnocou, zlepšila sa mi dĺžka spánku, zlepšila sa mi dĺžka samostatných fáz, preto som pociťoval väčšiu produktivitu, mal som lepšiu náladu a nebol som až tak nervózny. Mám tu pre vás aj nejaké tipy a rady pre zdravý spánok. Najdôležitejšie je si nájsť rytmus, ktorý telu vyhovuje a hlavne ho dodržiavať, najlepšie aj cez víkend. Dosť pomáha aj vyvetrať si izbu pred spánkom a najlepšie je nečumieť minimálne pol hodinu alebo hodinu do telefónu alebo do notebooku. Aby ste zvýšili kvalitu spánku, nemôžete sa zobudiť počas tých jednotlivých cyklov, ktoré som vám ukazoval na začiatku. Ja som si dneska otestoval ísť spať o jednej a zobudil som sa 8:30 ešte pred budíkom absolútne vyspatý a plný energie, takže to pomáha. Tak, dúfam, že vás tento experiment bavil. Pre mňa to bolo niečo nové a extrémne zaujímavé a uvedomil som si, že vyspávať do nemoty sa naozaj neoplatí. Takisto mi určite napíšte do komentáru, kedy vy vstávate a či ste takéto niečo podobné skúsili a ak náhodou máte chuť skúsiť takýto experiment, určite tak urobte a potom sa mi spätne ozvite, aký ste z toho mali feeling a aké zmeny ste na sebe pocítili. Ďakujem, že ste sledovali toto videjko, ak sa vám ľúbilo, nezabudnite pacnúť like, ak tu ešte nemáte odber, určite hoďte, aby channel mohol ďalej rásť a my sa uvidíme pri ďalšom videjku. S vami bol Selassie a majte sa pekne. Čaute!